Ahojte, dnes sa pozrieme na LEGO 60312 policajné auto. Tento set sa predáva za 9,29 €, obsahuje 94 dielikov a je to vlastne model len tohto jedného policajného auta. To auto vyzerá skutočne frajersky, až pokiaľ sa nezačnete pozerať na tie malinké detaily. LEGO je známe aj tým, že robili na takúto šírku 6 dielikov alebo 6 týchto výbežkov Six Stud White takéto auta a tie robili ako Speed Champions. Toto auto sa im až tak nepodarilo. Sice na prvý pohľad vyzerá dobre, ale keď si začnete všímať detaily, zistíte, že to nie je až také ideálne. Pozrite sa, tu je dosť veľká medzera, takisto vpredu je taká istá medzera. Spredu auto vyzerá trošku divne, tieto svetlá, naozaj neviem, prečo sa ich rozhodli spraviť takto, keď majú kopu iných dielikov. Veľmi sa mi za to páči tento motor, ktorý vytrča vonku z kapoty. Tento zad vyzerá celkom fajn, až na to, že mi tu chýba niečo na tieto modré dieliky. Tu na kľudne mohli niečo dať, aby to vyzeralo trošku lepšie. Páčia sa mi tieto dva výfuky po bokoch a takisto stade z hora mohli radšej spraviť trošku väčší spoiler, nejak to tam vymyslieť, aby tu nebol prázdny priestor. Vo vnútri máme nášho policajta, ktorého vyťahnem. Je to klasický policajt so šiltovkou, toho určite všetci poznáte a pomaly každý ho má doma, nachádza v každom druhom City sete. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, nezabudnite na odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.